zahovácké prosím to od firmy Petro, píte ochutnáť. Devičko v papulke, poďte ochutnáť. Dobrý deň, ochutnajte. Nech sa páči, ochutnajte. Specialitky ze Záhora z firmy Berto. Teraz jete VIP šunku 98%. Pálivá, áno. Jemne pikantná. Tá šunka je vynikajúca. Takže vítame vás na 31. ročníku na Salime, tu na Brne. Máme tu taký malý skromný stánok. Tady sme ešte epivy. Áno, my sme Záhoráci z Záhoria a dovolujeme si predstaviť výrobky najvyššej kvality, ako napríklad tu vidíme párečky, podradské vyšle, poctivé párky, meké salámy, ako je parízer, alebo záhoracká buršla. Hlavne nezabudni na mňa tady. Celosvalová šunka, tu vidíme napríklad ručne robená a sušené stehno, záhorácké prosciutto. Hej, tak sme sa odvážili prísť trošičku aj za hranice, ukázať našim susedom, čo naše slovenské zlaté ručičky dokážu vyrobiť. Takže dúfam, že sa expozícia bude páčiť, že im bude chutiť a naše milé predavačky ich radi obslúžia. Prajem všetko dobré.